Zdravím vás, priatelia, po mojej zimnej rybárskej prestávke sa vám zasa hlásim od vody. Je krásne aprílové počasie, je teplúčko, keď trošku pofukuje. Ja som sa rozhodol, že ale už konečne zasa vyjdem k vode, pôjdem si zachytať a že pre vás natočím také video z doobedných mojich výprav pred prácou, keď budem chodiť na ryby. Takže malo by to byť zhruba z nejakých 3-4 dní. Uvidím, čo sa podarí chytiť, čo sa podarí natočiť. Tak verím, že úspešne odštartujem túto sezónu 2024. Držte palce a za chvíľočku ďalšie príspevky. Takže tentokrát som sa vybral opäť na naše miestne štrkovisko, ale zvolil som úplne iné miesta, alebo konkrétne toto iné miesto. Je to naozaj také malinké, šikovné miesto, nie zrovna určené moc na bivakovanie, ale na takýto, povedzme, že rýchly lov úplne ideálne. Tak som zvedavý, čo prinesie táto voda a toto miesto. Je to naozaj malé miesto a rozhodol som sa až na poslednú chvíľu, tak nie úplne ideálne prúty som zvolil. Mám 3,6 metrové. Ja hovorím, že je nemožné tu nahadzovať, ale je to komplikovanejšie. Uvidíme, ak toto miesto bude stále voľné, tak budem si nosiť aj tie menšie prúty so sebou. Nech je to pohodlnejšie. Čaute, priatelia, zdravím vás. Je tu druhý deň mojich doobedných rybačiek, ako som vám už včera spomínal. To, čo sa dneska stalo, je pre mňa úplne úžasné, pretože prišiel som na druhé miesto, s tým včerajším som nebol nejako moc stotožnený. Prišiel som na druhé miesto, zapísal, nahodil som jednu udicu, kde som ešte nehal včerajšiu 20 gulu rozmočenú. Hovorím, to si len tak nahodím, nachystám si druhú udicu. A ako náhle som položil udicu do stojanu, tak neskutočná jazda. Ešte kým som zasa prehodil telefón na video, kým sa to všetko spustilo, tak aspoň malý záznam. Rybku si ukážeme. 12,7 kg mám taký dojem, že ukazovalo s osakom, takže povedzme nejakých 11,5 kg. Moja prvá ryba tejto sezóny. Teším sa, len bol to naozaj pre mňa šok, že položím udicu a jazda len ťahal, takže super. Takže jak sa hovorí, sme na miesta, ryba istá a som zvedavý, ako budeme pokračovať ďalej. Takže držte palce a ukážeme si všetko aj na fotkách, aj a tam ešte nejaké videjka pridám. Takže čaute, priatelia. Po prvého záberu je zatiaľ kľud. Ešte čo sa týka počasia, tak oproti včerajšku sa zhoršilo počasie. Máme tak asi o 10 stupňov menej ako včera. Znova som si ale našiel miesto, kde mi fúka rovno do tváre, čož môže byť aj na lov dobré, že tie ryby sem dofúka zrovna kde som. Uvidím, kam pôjdem zajtra, alebo teda ďalší deň, či sa mi podarí toto miesto, či vyskúšam niečo druhé, pretože zrovna keď som vyťahol tú prvú rybu, tak išiel pán okolo a hovorí, že chcel ísť na toto miesto, takže nejako ani moc nekrmím. Na každú udicu som si tak nakobroval zhruba 20 guličiek, keďže naozaj neviem, či sa mi podarí prísť na toto isté miesto, alebo či budem chcieť ísť na toto miesto. Takže uvidíme, ako to bude.
Dávam tak ešte hodinku, možno hodinku a pol, zbalím a uvidím, ale tak už prednes som ja veľmi spokojný, aj keby to ostalo len pri tom jednom zábere, začať ozaj s takou, keď som to potom prevážil ten sak, čo mal teda kilo, takže tá ryba bola 11,6 kg, čo je pre mňa naozaj super začiatok sezóny, tak sa teším z toho. Takže uvidíme a ešte čakáme na ten magický zvuk, kedy to začne pípať a cievka bude horieť. Čaute. Takže máme tu tretí deň, alebo tretie doobedie. Keďže cez týždeň sa mi už nepodarilo ísť do obeda, tak máme tu víkend a dnes som tu aj so synom. Zvolil som to isté miesto, kde som chytil aj svojho prvého kaprika tejto sezóny, keďže ďalšie miesta, alebo ďalšie dve miesta, kde som chcel ísť, boli obsadené, tak som sa zložil nakoniec tu. Počasie príjemné, tentokrát nefúka, tak uvidíme, čo to spraví s rybami. Teším sa na nejaký záber, ktorý nám príde.